Ako sa stať lektorom a školiteľom? Vítajte pri sledovaní výukového DVD záznamu, ktorého cieľom je predstaviť vám esenciu lektorskej a školiteľskej práce. Predtým ale, než sa pustíme do samotného obsahu, dovolte mi, aby som sa v krátkosti predstavil. Moje meno je Martin Prodaj, som lektor, coach a školiteľ a ako tréner a školiteľ pracujem už viac ako 17 rokov. Na začiatku som začínal v pomáhajúcich profesiách ako pedagóg, špeciálny pedagóg a terapeut a postupom času som sa posunul na HR pozície vo veľkých spoločnostiach ako je Amsliko alebo ING životná poisťovňa, kde som pracoval ako HR špecialista, tréner alebo školiteľ. Mojou špecialitou sú soft skills tréningy. Pokiaľ je vám tento termín nie veľmi známy, tak si za ním dokážete predstaviť široké spektrum rozličných tém, ako je napríklad asertivita, komunikácia, riešenie konfliktov. Ale takisto dostávam požiadavky na realizáciu tréningov z oblasti obchodníckych alebo manažerských zručností. Rovnako trénujem aj coaching, emočnú inteligenciu alebo moja obľúbená téma work-life balance. Takže prečo je vlastne pre človeka dôležité stať sa lektorom a školiteľom? Alebo odkiaľ vychádza táto potreba? Ako majiteľ vzdelávacej spoločnosti som častokrát konfrontovaný so žiadosťami a životopismi ľudí, ktorí by chceli pracovať v mojej spoločnosti. Nuž, také jednoduché to nebude. Práca lektora a školiteľa je určite určitým spôsobom veľmi zaujímavá, príťažlivá a atraktívna. A napriek tomu, ako jednoducho, ľahko a príjemne to môže vyzerať postaviť sa pred ľudí a prezentovať, učiť ich niečo, tak pravdepodobne opak bude pravdou. Poďme sa pozrieť na to, aké motívy alebo zámery predovšetkým môžu človeka viesť k tomu, aby sa stal lektorom a školiteľom. Na začiatku je tu určitá sloboda alebo voľnosť. Či už pracujete ako interný alebo externý školiteľ, tak pravdepodobne vaša práca sa bude vyznačovať inou dávkou alebo mierou slobody, ako je práca bežného zamestnanca. Nehovoriac o úplne klasických pozíciách, ako je napríklad účtovník, programátor a podobne. Jednoducho a dobre, lektor a školiteľ tým, že pracuje vo veľmi premenlivom prostredí a samotná jeho práca je veľmi premenlivá, tak má určitú dávku slobody, voľnosti. Môže sa rozhodovať, čo častokrát pre bežného zamestnanca nie je možné. A obzvlášť to platí v tom prípade, pokiaľ fungujete ako externý lektor alebo externý školiteľ, ktorý má napríklad vlastný biznis.